Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Máme tu nedeľu, nedeľa je určená projektom. Aj aktuálne pracujem asi na 4 projektoch, z ktorých nemám ani jeden dokončený. Dôvod je taký, že vždy keď prídem z práce, tak máme búrku, mám mokro, tak sa mi nedá veľmi pracovať. Tak som si povedal, že dnešné video by som venoval projektom, ktoré som robil pred rokom, pred pol rokom, pred 3 rokmi. A aby sme si povedali nejaké chyby, ktoré som urobil pri tých projektoch, alebo naopak, že áno, takto je to dobre spravené. Takže by sme sa povenovali tomuto. Ďalej sa povenujeme vašim projektom, ktoré ste nám poslali na urblikovci@gmail.com. A ešte sa povenujeme vašim otázkam, lebo tých otázok mi chodí strašne veľa, ja si to otvorím, ale nemám čas odpísať. Takže povenujem sa aj odpovediam na vaše otázky. A na záver nás bude čakať nejaké prekvapenie, tak poďme na to. Ako prvé by som začal našou Pavlóniou, o ktorej už dlho nebolo žiadne video. Minulý rok bol august dosť taký suchý a tá Pavlónia dostala poriadne zabrať. Už sa jej nejako nevenujem, už ju ani nestrihám. Nechávam tomu voľný priebeh. Už som si myslel, že na jar, že ju dáme preč, ale začali sa vytvárať puky. Teraz takto pekne, krásne narástla, tak budem ju ďalej sledovať, uvidíme, čo sa bude s ňou diať. Teraz mi trčia 3 konáre z posledného videa, čo som dával. Tak som asi toto dával preč, ten stredný výhonok. A teraz tieto bočné už majú pekné lístky. Takže budeme sa venovať aj Pavlónii. Ako sa aj bude naďalej dariť, lebo určite by som chcel ešte nejaké 4 pavlónie vysadiť, nie konkrétne tu, ale to si ukážeme potom v ďalšom videu. Ďalší projekt, ktorému by sme sa povenovali, bude naše detské ihrisko, ku ktorému mi chodí rovnako veľa otázok. Pri tomto projekte by som nemenil vôbec nič, akurát by som urobil jednu vec, že keď som namontoval tie plastové krivky na skrutky, tak tie čiapočky by som si namontoval až po pár mesiacoch, možno po lete používania toho detského ihriska, lebo strašne zle sa vyberajú a keď to drevo predsa len pracuje a na niektorých bodoch by som potreboval tie skrutky dotiahnuť a tie hríbiky z tých krytiek sa strašne zle vyberajú, takže určite by som to robil tak, že dal by som si iba tie plastové podložky a tie hríbiky by som si nainštaloval asi až po pol roku, skrátka, keď už to drevo trošku vyzrie, tak vtedy by som dával tie krytky. Ináč by som neriešil nič, čo sa týka vašich otázok, tak hlavne čo sa týka uloženia do zeme. Ja som spodky nôh na detskom ihrisku opálil do čierna a to drevo, čo je v kontakte so zemou, je pekné, zdravé, je opálne úplne do čierna, bez nejakej úpravy, takže to som spokojný, nemám s tým žiadny problém, vôbec to nikde nehnie, už je tu asi zo 2 roky, uvidíme, ako to bude po 4 rokoch, takže určite sa k tomu ešte vrátime, ale keď som tie spodky opálil a položil to len tak na zem, tak bez problémov to takto drží. Čo sa týka ešte ochrannej lazúry, tu som robil ten spôsob, že som drevo opálil, vykefoval a natrel a ako môžete vidieť, tak tá lazúra trošku schádza. Veľa fotiek som videl takých, že mali ste nejaký drevený hranol odfotený a tam boli ako keby také cestičky vyhryzené. Chodia to robiť osy. To je môj názor, že chodia osy na tieto nátery, lebo podľa mňa tie nátery obsahujú vosk a ten vosk je zaujímavý pre osy. Sa mi podarilo niekoľkokrát natočiť. Ja som si to všimol už pred niekoľkými rokmi na našom záhradnom domčeku, ktorý máme tam, lebo bolo mi čudné, že máte drevený hranol, ktorý máte natretý a máte tam spravené také rôzne cestičky. A ja som si to po pár rokov sledoval, že čo to môže spôsobovať a chodia tam osy a oni si pomaličky berú z toho náteru, takže možno so mnou nebudete súhlasiť, ale ja to mám odsledované a viem, že keď máte náter s obsahom vosku, tak tie osy vám na to určite pôjdu a budú si chodiť brať a potom si budú robiť z toho hniezda. Tak je to len môj názor, ale myslím si, že to tak bude. Neviem, či sa tomu ešte niekto bližšie venoval, že čo môže spôsobiť na tých hranoloch tie
cestičky, ale podľa mňa toto je jediné rozumné vysvetlenie, ktoré mi to dáva. Rovno sme sa presunuli k ďalšiemu projektu. To je táto lavička okolo stromu, ktorú využívam každý deň. Vždy, keď prídem po obede z práce, tak si sem sadnem, vypijem si kávičku, podýchujem. Tu som spravil som tú chybu. Chybu som urobil v tom, že som nedal všade drevoskrutky. Môžeme si to pozrieť. A normálne klinčeky sa až takto vytlačili. Takže to budem teraz v najbližšej dobe robiť, lebo už si tu trhám gate na tých klincoch. Takže vyberám tie klince a dám tam klasické malinké drevoskrutky. Tam, kde sú drevoskrutky, tak tam nie je žiadny problém. Takže klinčeky povyberám a nahradím ich drevoskrutkami. Tak poďme sa pozrieť na ďalší projekt. Ďalší projekt, ktorému sa povenujeme, budú naše čučoriedkové záhony, ktoré som robil o takomto čase minulý rok. Tento rok vyzerá, že už budem mať aj úrodu, čo sa veľmi teším. Na týchto záhonoch by som možno urobil inak jednu vec, a to je tá povrchová úprava. Tu som to robil tak, že som to opálil tak jemne. Tuším, že to je prvý spôsob opaľovania dreva, ale som to ešte aj vykefoval. Keby som to mal robiť ešte raz, tak by som to opálil úplne do čierna a jemnúčko by som to iba prekefoval, aby som dal preč tie najviac spálené časti. Takže čučoriedkové záhony, tam by som inak urobil povrchovú úpravu. To drevo takto pekne zošedne, vôbec mi to nevadí a čučoriedkové záhony slúžia a verím, že ešte budú slúžiť ďalšie roky. Poďme na ďalší projekt. Ďalším projektom sú tieto obaly na kvetináče, ktoré som robil rovnako minulý rok o takomto čase. Tam není žiadny problém, tie spoje veľmi dobre držia. Vyzerá to tak, ako keby som to robil včera, takže s týmto projektom je veľká spokojnosť a veľmi sa mi páči a slúžia veľmi dobre. Poďme na ďalší. Možno niektorí z vás ste videli projekt rekonštrukcia tejto lavičky, ktorá je vonku už asi 3 roky, stále na ňu prší. Padá na ňu sneh, nedávame ju vôbec pod strechu. Čo sa týka tej farby na kov, neviem, ktorú nejakú kovácku farbu som tam dával, tá drží bez problémov. Ďalšia farba, ktorá je použitá, je čierna akrylátová farba, je to malebná. A tá na tom plaste, toto je vlastne plastová časť, a tá tam parádne drží. Čiže malebnú som použil na tieto plastové časti. Potom nejakú olejovú lazeúru, asi drevolúk som použil na tieto drevené časti a stade už tá lazúra odchádza, takže plast, malebná, kovové časti sú nejakou kováckou farbou, tam je spokojnosť, akurát tá olejová lazúra už pomaličky odchádza, takže poďme na ďalší projekt. Väčšina minulého roka sa vniesla v znamení stavba prístežku pre auto a rekonštrukcia plotu. Tu by som nemenil vôbec nič, akurát si potrebujem drevoskrutkami pripevniť krajovky na prístrežku pre auto. Mal som veľa nepriaznivcov, čo sa týka lepenia betónovej dlážby na betónový základ, ale tam nie je vôbec žiadny problém. Chodí mi sem nákladné auto, vysypávať štrk, ktorý potrebujem aktuálne na betonovanie, prechádza cez hranu tej betónovej dlážby a drží to, bola zima, skrátka tak, ako som to, neviem, v októbri dokončil, tak takto stále aj vyzerá. Akurát to potrebujem teraz trošku vyvapkovať po tej zime. Na ceste teraz robili nejaké práce, tak blato som si sem vozil na aute. Takže to je jediné, čo si upravím, čiže vyvapkujem tú betonovú dlážbu a inak nebudem robiť asi nič, žiadne úpravy. Ľudka si tu už posadila nejaké kvietky, ja som dorobil ešte stĺpiky na osvetlenie príjazdovej cesty, ktoré ešte nemám zapojené, lebo potrebujem si kúpiť poistku, aby sa mi to dalo spojazniť v riadiacej jednotke k pohonom na bránu. Čiže keď sa brána bude otvárať, aby sa tieto stĺpiky rozsvietili, ja už tam mám elektriku poťahanú. Je to jeden z projektov, ktorý mám rozpracovaný a potrebujem ho dokončiť. Použil som na to tie plotové tvárnice, čo mi zostali, granublok, tie polovičky. Jeden ten kus som použil ako základ a ďalší som si odpílil a vytvoril si takúto striežku a tu je opálny hranol, tu je svetielko, takže to bude pekne osvecovať celú tú príjazdovú cestu
Takže toto by som si chcel dokončiť, len potrebujem si kúpiť tú poistku a dať ju do riadiacej jednotky. Môžeme sa pozrieť sem. Toto je ten projekt, na ktorom teraz aktuálne pracujem. Je to vlastne priestor pred dielňou, kde si chcem umiestniť lavičku. Z tej prístupovej cesty mi zostalo niekoľko kusov tej betónovej dlažby Granico s rozmerom 14x14 cm. Nemal som to kde využiť, tak som spovedal, že tento priestor pred dielňou, čo je, že si to tak pekne upravím, dám si sem lavičku, už tu robím aj terénne úpravy, takže toto je projekt, na ktorom pracujem. Len čakám teraz, sa mi zodral ten lievik na zalievanie tých škár, tak som si ho objednal. V útorok by mi mal prísť, tak budem potom pokračovať v práci aj na tomto projekte. Ďalší projekt, ktorému sa povenujeme, bude naša stodola. Rekonštrukciu stodoly som robil asi pred 2 alebo 3 rokmi. Tam je zatiaľ spokojnosť, tam by som nemenil asi vôbec nič. A je zaujímavé, že tieto steny sú robené takým spôsobom, že je tam normálne Porfix alebo Itong. Je to presieťkované, dal som na to klasickú interiérovú sádrovú omietku. Tu som poriadne odprašnil, napenetroval a natrel som ju fasádnou farbou, neviem ako sa volá, od Primalexu, asi Marina, neviem, nejako takto sa volá, čiže je to normálna sádrová omietka natretá fasádnou farbou a drží to bez problémov. Akurát problém je tam, že keď som išiel s nejakým hranolom, tu som si udrel, som sa tu otáčal, keď som robil prístrešok pre auto, tak mám tu takú malú ďobku, ale tá sádrová omietka pod tou fasádnou farbou bez problémov drží. Takže to som veľmi prekvapený, bol to taký pokus, ktorý vyšiel, tak myslím si, že stodola je na tom dobré. Jeden z ďalších projektov, ktorý som robil, je aj táto brána, ktorá vyzerá, ako by som robil včera, ale má už asi 3 roky, ale vyzerá presne tak, ako by som ju práve včera dokončil, takže s tým je spokojnosť. Dokonca sa veľakrát stáva, že jedno krídlo je otvorené, prší, tak zmokne, ale tu neviem prečo, ale je tu použitý tretí spôsob opaľovania dreva. Sice je to orientované na severnú stranu, čiže toho slnka tu je menej, akurát teraz do obedu tu takto trošku svieti, ale za hodinku tu už nezasvieti celý deň. Takže možno to bude aj tým, že to není ozaj orientované na to slnko, lebo tá lazúra na tom veľmi pekne drží. Je tu urobený asi tretí spôsob opaľovania dreva, takže s tým som veľmi spokojný. Drží to, akurát si bude musieť teraz toto vymeniť. Tak poďme na ďalší projekt. Ďalší projekt, ktorý budem teraz robiť, bude to, že si musím spraviť chodník od bránky k domu. V zime to bolo hrozné, kopec blata a teraz vlastne ako tu chodíme, tak tu už ani nechce tráva pomaličky rásť, takže to idem robiť teraz najbližšie týždne. Už mám tu pripravený štrk na betonovanie, mám tu karisieť, takže ideme robiť chodník od bránky k domu, čo bude tiež zaujímavý projekt. Veľa projektov bolo takých, čo sa týkalo štiepaného kameňa, ktorý som lepil, následne škároval. Tam nemám vôbec žiadny problém, aj tie sokle na dome sú veľmi pekné, držia stále, sú nalepené na styrodúre a nemám s tým žiadny problém. Veľa otázok mi chodí, akú som použil tú škárovaciu maltu, takže je to táto, je to od KM Betty, je to murovacia škárovacia malta, takže toto používam na škárovanie toho štiepaného kameňa a s tým nemám žiadny problém. Čiže ak budete lepiť kameň a budete ho chcieť škárovať, tak určite použite tie videá zo škárovania, lebo je to overený spôsob. Na dome to už máme asi 4 roky, nie je tam žiadny problém. A nestalo sa, že by sa nejaký ten jeden štiepaný kameň odlepil, takže tá škárovačka tam veľmi dobre drží. Poďme na ďalší projekt. Veľa videí je o našom bazéne, ktorý aktuálne vypúšťam, lebo ide meniť fóliu a potrebujem vymeniť tieto vrchné lišty. Tieto vrchné lišty potrebujem vymeniť z toho dôvodu, lebo na ohrev vody sme používali takú čiernu fóliu, ktorá sa prekrývala cez hranu toho bazéna a stalo sa nám to, že
ako to slnko svietilo na tú čiernu fóliu, tak tie lišty sa vykrútili. Skrátka od toho tepla sa tie lišty zdeformovali, takže kúpil som nové lišty. Kúpil som už aj novú fóliu, ktorá bude v bazéne, je to tá s tými bublinkami, čiže tá bublinková čierna fólia bude slúžiť na ohre vody. Takže ak máte takýto bazén s týmito plastovými lištami, tak určite nedávajte čiernu fóliu cez lišty, lebo po roku dvoch sa vám tie lišty vplyvom tepla zdeformujú. To je taká rada, takže v bazénu sa vrátime. V najbližšej dobe prebieha akurát to vypúšťanie, vymeníme fóliu. Našiel som dokonca na internete šedú fóliu, takú bledošedú, takže chcem vymeniť aj tú fóliu, aby tak nekričala, lebo keď sa takto pozerám a vidím zo záhrady tú modrú fóliu, tak mi to tak... Taký rušivý element je to, tak som si povedal, že vymením rovno už aj tú fóliu, keď idem meniť tie lišty, a kúpil som teda bublinkovú čiernu fóliu, ktorá bude iba na hladine, nebude sa dávať cez tie lišty, takže jedna rada, nepoužívajte čiernu fóliu na prekrytie týchto lišt, lebo sa vám zdeformujú. Tak prešli sme si niekoľko projektov, ktoré som realizoval. Samozrejme, že tých projektov bolo o mnoho viacej, ale aspoň tie, ktoré vidím každý deň, na ktoré sa pozerám, tak tie sme si prešli. Ak chcete, napíšte mi do komentárov, môžem sa vrátiť konkrétne k projektu, ktorý by ste chceli a mali by ste tam nejaké otázky. Toto je ďalší projekt, ktorý som dokončil, ale v rámci spolupráce s firmou Premak bude uverejnený na ich YouTube-ovom kanáli. Link vám šupnem do popisu videa. A tam som už robil dva projekty, ktoré vyšli, tuším, apríl-máj. Toto bude tretí projekt, ktorý vyjde teraz. Sú to vyvýšené záhony z plotových tvárnic. Veľa som sa tu narobil, robil som to mesiac. Možno aj preto ste si všimli, že nechodili pravidelne tie nedeľnejšie videá. Takže toto bol jeden z tých projektov, ktorý teraz začne a bude to veľmi zaujímavý projekt. Takže link vám dám na YouTube-ový kanál Premaku do popisu videa, kde si ho môžete pozrieť. A poďme sa pozrieť na tie vaše projekty. Tak pustíme sa do vašich projektov. Začnem s Rastevým projektom, ktorý mi poslal fotografie jeho pracovného stola, ktorý je veľmi pekný, pohral sa aj s nožičkami, takže Rasťo, prajem ti veľa úspešných projektov realizovaných na tomto pracovnom stole. Máme tu ďalší mail od Tonka, ktorý mi poslal fotografie jeho projektov. Jedným z nich je aj stôl z paletového dreva, čo ma veľmi teší, že takto sa pustil do recyklácie. Potom tu máme poličku a ďalšie veľmi pekné projekty. Takže Tonko, ďakujem ti za tvoje projekty a prejdeme na Mareka. Marek mi poslal tiež niekoľko jeho projektov, pričom drevu sa začal venovať iba minulé leto, takže Marek, veľký klobúk dole za tvoje projekty a vidím, že ťa to určite baví a dúfam, že ťa to baviť neprestane. Potom tu mám niekoľko projektov od Robka, z ktorých ma zaujali najviac tie dvere, ktoré sú veľmi pekne zrekonštruované. Aj ten malinký stolček je veľmi pekný, takže Robko, máš veľmi pekné projekty a veľmi pekne ti za ne ďakujem. A to boli zatiaľ všetky projekty, ktoré prišli na náš mail urblikovci@gmail.com. Rovnako aj vy, neposielajte mi projekty, alebo môžete mi posielať cez Facebook, ale pošlite mi ich radšej na Gmail. Predsa len keď mi ich pošlete na Facebook, tak tá kvalita tých fotografií je dosť slabá na to, aby som to mohol šupnúť do videa. Takže vaše projekty mi posielajte urblikovci@gmail.com, lebo na Facebook ste mi poslali veľmi veľa projektov, lenže tie fotky sú také rozmazané, keď ich dám do toho videa. Takže prosím vás ešte raz, projekty mi posielajte urblikovci@gmail.com a poďme sa dostať na záver tohto videa, v ktorom nás čaká veľké prekvapenie. Tak spolu s Ľudskou sme si vymysleli asi najväčší projekt, ktorý kedy bol a bude na našom YouTube-ovom kanále, lebo do takéhoto niečoho veľkého sa už určite druhýkrát nebudem chcieť púšťať a rovnako aj z toho finančného hľadiska. Takže tento projekt bude trvať 2 až 4 roky, nechcem, aby trval dlhšie, a vy, čo ste členovia nášho kanálu, ste už mohli vidieť prvú časť tohto projektu. A teraz sú videá určené pre členov z toho dôvodu, že
Tie videá nebudem robiť kontinuálne každý týždeň, lebo tam sa bude čakať na rôzne povolenia a takéto veci, čo sa dozviete už v prvej časti. Ale keď bude projekt finálne dokončený, potom sa začnú všetky tieto videá, ktoré boli doposiaľ určené iba pre členov, zverejňovať všetkým. Bude to trvať jeden rok, nejakých 50-60 častí, čo bude veľmi zaujímavé a ja sa na to veľmi teším. Aj keď zo začiatku to bude taký utajovaný projekt, niektoré projekty budem realizovať tu, ktoré budú klasicky uverejňované a potom si to ja prenesiem tam. Ja nemôžem nič vám povedať teraz dopredu, ale veľmi by som chcel. Ale kľudne, ak máte záujem a zaujíma vás to, môžete si predplatiť to členstvo a môžete si tie videá pozrieť. Máte tam kopec aj ďalších bonusových videí. Takže zatiaľ iba toľko to plánujem veľký projekt. Dĺžka trvania 2 až 4 roky, potom počas celého jedného roka budú videá zverejňované. Vy, čo nevydržíte a chcete sa dozvedieť viac, je pre vás určené členstvo na našom kanáli. Takže to je asi dnešného videa všetko. Ja sa budem určite každú nedeľu alebo každú druhú nedeľu k tomuto veľkému projektu vracať, lebo veľa projektov bude realizovaných práve pre tento veľký projekt. Takže to je z dnešného videa všetko. Ďakujem vám za vaše projekty. Ak by ste mali nejaké otázky, napíšte ich do komentárov. Ja vám odpíšem alebo spravím takéto podobné video, v ktorom si na všetko odpovieme. Ďakujem vám za pozretie a vidíme sa na budúce. Ahojte.